takže nepôjdu vo svojej disciplíne, ktorú bežne robia, ale v inej, ale s profi fighterom, a budú tam známe osobnosti, ktoré sa budú fightovať medzi sebou. Celé tieto akože také reči, že kam sa zase trepú reperi, prečo sa jebú do fightu a tak. Ja neviem, podľa mňa jedna vec je, že je to zaujímavé, divácky, podľa mňa pre našich fans, to je jedna vec. Druhá vec je to aj pre tých fighterov v pohode, lebo to spopularizuje zase ten šport o niečo viacej. A celkovo je to podľa mňa výzva, ktorá je zaujímavá. Ako keď robíš niečo strašne dlho a si v tom proste jeden z najlepších a robíš to roky proste a furt to proste nejakým spôsobom konštantne sa drží, tak už to prestane byť výzva, keby vieš, že proste nájdeš ten mood, jak to robiť a zrazu proste zistíš, že vlastne iba to tak udržuješ stále a keby si polieval kvetiny, vieš, aby nezdochli. Ale toto je úplne niečo iné, zaujímavé aj pre mňa a hlavne ja vidím strašnú devizu v tom, že tým, že som mal rozšľahané telo po chemoterapiách a po covide a po pičovinách, tak sa dáme do formy a to je obrovské plus na tom celom, prečo som to teda hlavne zobral. Nehovorím, že za to nemám dobre zaplatené samozrejme, ale to, že sa dám do poriadku fyzicky, je úplná bomba, takže hlavne pre toto. Čo hovoríš na Igora, pravdepodobne skončia koncerty. No, moja taká interná informácia, už je to také verejné tajomstvo, že by zase 15.